Hovorí sa, že pod lampou je vždy najväčšia tma. No pri verejnom osvetlení ulíc, peších komunikácií a iných vonkajších ploch by to rozhodne platiť nemalo. Obyvateľ, chodec alebo aj cyklista by sa mal cítiť na nej bezpečne a komfortne zároveň. Tak ako v bratislavskej mestskej časti Devín, ktorá nekvalitné a problémové osvetlenie na turisticky vyťažených úsekoch vymenila za nové parkové osvetlenie s unikátnou technológiou Nightune. Spolu 30 špičkových svietidel Plurio od spoločnosti Zumtobel Group dnes osvetľuje a stará sa o bezpečnosť na vybraných komunikáciách pod hradom Devín a na promenáde pozdĺž toku rieky Dunaj. Moderné a použitou technológiou Nightune špičkové svietidlá sú energeticky účinnejšie, šetria financie mestskej časti a súčasne pôsobia aj menej škodlivo na faunu a flóru. Čo je však výnimočne dôležité, najmä pre obyvateľov tejto mestskej časti, ktorú Bratislavčania poznajú ako liaheň komárov, je, že svetlo svietidiel Plurio nepriťahuje komáre. Plurio minimalizuje svetelné znečistenie s nulovou emisiou svetla smerom nahor, a tak aj obyvatelia v prilahlých rodinných domoch nemajú uličné osvetlenie, tak povediac, priamo vo svojich obývačkách. Plurio má široký rozsah nastavení teploty farieb, vrátane teplých tónov, ktoré rešpektujú nočný ekosystém. Toto špičkové svietidlo je vybavené technológiou Tor Nightune, čo znamená, že sa adaptívne mení intenzita osvetlenia i jeho farba. Po rozsvietení sa na základe vopred nastavených astronomických hodín svieti teplou farbou svetla 3000 Kelvin, ktorá sa automaticky a postupne mení na 2700 a 2200 Kelvin. Spolu so zmenou farby svetla sa znižuje aj obsah modrej zložky svetla. Automaticky sa znižuje aj intenzita osvetlenia na 75% a v noci na 50%. Rad Plurio je navrhnutý tak, aby poskytoval priame aj nepriame osvetlenie pri zachovaní jednotnosti estetického vzhľadu a kvality svetla. Skúsenosti s osvetlením Plurio sú len pozitívne. Z hľadiska prevádzky je to efektívnejšie riešenie a za rok ich prevádzky už môžeme povedať, že esteticky vhodne doplňajú charakter tejto našej mestskej časti.